V nemocnici svätého Jakuba v Bardejove slávnostne otvorili zrekonštruovanú práčovňu, fotovoltaickú elektráreň a kotolňu. Nemocnica sa zapojila do programu Garantovaná energetická služba. Predmetom bolo navrhnutie a realizácia opatrení na zvýšenie energetickej efektívnosti nemocnice formou poskytnutia garantovanej energetickej služby. Opatrenia sa týkali komplexnej modernizácie práčovne, upgrade riadiaceho systému, dopojenia čiastkových riadiacich systémov na spoločný dispečing, zavedenia monitoringu spotreby energie a systému regulácie maxima elektrickej energie a vybudovania fotovoltaickej elektrárne v areáli. Berieme denne zhruba 800 kg až 1 tónu prádla a museli sme sa rozhodnúť, či budeme prať ďalej, ale musíme realizovať rekonštrukciu práčovne, alebo jednoducho to budeme outsourcovať. Nová práčovňa v porovnaní so starou poskytuje dôležité funkčné priestorovo-sektorové delenie, čo vyžadujú hygienické predpisy na pranie nemocničnej bielizne. Všetky nové zariadenia v práčovni oproti starým poskytujú vyššiu variabilitu v praní rôznej nemocničnej bielizne, nehovoriac o tom, že sa tým uľahčila aj práca personálu. V prípade, že by sa nepotvrdilo, že to šetrenie bude také, ako má byť, tak v prípade, že tie náklady budú vyššie, žiaľ by firma Siemens musela znášať náklady, komplet. Zároveň tým máme obrovskú garanciu na ten servis. A v prípade, že šetrenie bude väčšie, tak ten zisk si budeme deliť na poli a ten zisk budeme investovať ďalej do rozvoja energie v našej nemocnice. Ten projekt je nastavený naozaj tak zjednodušené, keď ten projekt nič neušetrí, tak ani nemocnica nemusí nič zaplatiť. A boli by sme veľmi radi a sme veľmi radi, keď Siemens môže aj takouto formou pomáhať nemocniciam v ich plánoch na modernizáciu a zároveň pomáhať zlepšovať situáciu energetickú, to znamená zvyšovať energetickú efektivitu a nemenej dôležité aj prispievať nejakým spôsobom k ochrane životného prostredia.